Dnešný októbrový ponor na hrádzi Bukovec nás prekvapil celkom chladnou 10-stupňovou vodou. Bahenné dno je pokryté nesúvislou vrstvou jemných zelených rias, ktorá je narušená viacerými krátermi po rybách, ktoré v tomto dne rijú. Od pláže nasledujeme hrdzavé potrubie, ktoré smeruje od Malej hrádze ku Veľkej hrádzi s Lievikom a po asi 100 metroch slepo končí. Pátrame po cievke, ktorú sme v týchto miestach pri minulom ponore zanechali, s cieľom prepojiť potrubie so zatopenou sklolaminátovou loďkou, po ktorej už tretíkrát pátrame. Od vstupu do vody z pláže nasledujeme kurz 111 stupňov smerom ku stredu nádrže, kde vo vzdialenosti približne 200 metrov nachádzame zhluk starých zhnitých pňov. Miesto sme si najskôr označili bojkou s cieľom, že ku ním natiahneme spomínanú cievku od potrubia, aby sme mali prepojenú cestu.